Niekedy si treba urobiť deň voľna, takú radosť, proste mať len ten deň len sama pre seba. Ja som dnes ráno bola na tréningu a tým, že tam neboli ľudia, tak som mala pocit, že som tam len ja a kone okolo mňa, čo bolo úplne super. Teraz idem ku kadertičke, vidíte, že to máme po výbuchu. Tak potom vám ukážem výsledok na konci videa. A idem piecť, lebo možno viete, možno nie, ale to je moje najväčšie hobby, pri ktorom si ako úplne najviac oddychnem, je pečenie. A idem robiť taký vo fit verzii cheesecake. Tvarohovo hokajdový. No, ale idem si k tomu urobiť vlastné špaldové sušienky, lebo najprv som rozmýšľala, že ich kúpim, ale nebudem ich kupovať. Ja mám radšej, keď viem, čo do toho ide. A teda, že si to urobím sama. Takže urobím 2 videá, ale rozdelím to. Najprv urobím video, kde vám dám recept na špaldové sušienky, lebo tie si môžete urobiť aj len tak, samostatne. A v druhom videu potom vám urobím recept na ten samotný cheesecake hokkaidovo tvarohový. V procese, kaderničky v procese. Lásky mám. Idem piecť. Idem sa presunúť domov, idem piecť a vy mi určite, ale že určite napíšte, čo vy robíte, keď si urobíte taký ten deň pre seba. Fakt, poďme sa inšpirovať vzájomne.